lidi, dneska ideme robiť ochutnávku, aj hračky budeme mať. No, začneme asi hračkou však. Máme tu labku. Kde je takáto pekná. A máme dole vonku aj teda tu guličky. A tu je gulička, wow. A je nejaká takto. A pepe. Odbalíme si ju. Je slizká. Ale je príjemná. A pozrite sa, ako sa lepí. Aha. Vidíte, ako sa lepí. Ale je dobrá na stlačenie. A zozadu vyzerá takto, wow. Späť to nejaká takto má dva blikotky po sebe. Jaj. No, je to super, ale mala som začať jedlom, lebo také špinavé ruky. No. Dáme to nejako vnútri to vyzerá takto a dá sa to stláčať, super. A keď som veľký, počkajte. No, ako druhé tu máme Mentos, viete o tom Mentos. Teraz robí. Sa nestalo, čaute.